Vítajte pri sledovaní nášho 7. let's playu, takže víta vás MTG. A Rkol. Tak, v tomto let's play by sme už chceli konečne nájsť koníky. No, ja by som chcel nájsť koníka. A ja. Ty zostan tu. Ty zostan tu a ja nájdem koníkov. A ja chcem. Ja nie som nejaká domáca slečna, ja idem do netru. Dobre. Takže, milí diváci, poprvýkrát idem do netru. Som vedavý, ako dlho ti to bude sekať. Teraz to bude rýchlo svetla, takže ak to bude lagovať, predom sa ospravedlňujem. Prosím o chvíľu strpenia. Mám taký pocit, že sa tam ani nedostaneš. Aha, už som tam. Len No, kým sa to vytvorí, nie, musím počkať. Celkom pohode mi to ide. Mám naťažiť nejaké nether bloky? No, mohol by si. Čo z toho spravíme? Neviem, ale ja sa teraz snažím nájsť koníkov. Tieto nether bloky, to sa krompáčom seká jedna radosť. Ako to čo lagovať. Ja som... Jasný, ty ako páčom. Tak ale keď sme našli, ja sme proste štýloví. Už asi viem, kde to bude. Našiel si miesto na koneho, alebo miesto na ten náš? Tiež tie konie. Ten náš žad začal nejak extra, nie. Nemám ešte miesto vybrané. Tak naťažím a pôjdem domov. Oh shit. Skoro som sa tam strkal. Spadol. Trošku sa ospravedlňujem za slovník. Som proste raz taký. Tu si treba dávať pozor hlavne na hlavu. Zoberiem toto na kremeň, tú rudu. Dobre. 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 Dúfam, že sa tu neprekopem do nejakej lávy. Lebo to by ma trošku Ja švihlo. už napríklad si budem musieť porknúť na seba. Ak sa na mňa portneš, tak ti to trošku sekne. Ako veľmi trošku. No tak kým sa ti načíta nether. Tak potom z neho vybehne. A vieš, kde je východ? Tam. Tam. Nie, Nič. ja nejdem od neho veľmi ďaleko, aby som sa nestratil. Lebo stratiť sa v nedre, to mi nechýba. Trávy, láva, voda, kameň. Mám Kde sú zabiť... poníky? Ideme na pik zombíkov? Dobre, ale Nie, ich je hrozne veľa, oni sa všetci rozbehnú po mne. najprv vidí von. To nejdem riskovať. Takže už mám stack toho kameňa. Neviem, na čo to použijeme. Počkaj. No, môžeš. Rko, no tak ho daj a to portíme. OK. Keď chceš, môžeš ísť tiež do netru. Trochu bude spať. Moja krásna izbička. Tak mohli by sme sa presťahovať. Ešte budeme tu voláke 2-3 dieliť. V 10. let's play by sme sa mohli. Ale zatiaľ poďme si ešte pozrieť nejaké miesto, kde budeme. Už viem, kde. Ja už mám Tak to poďme ráno omrknúť. Dobre? Tak keď nájdeme konia. Donesieme si ich sem pekne. Všetko. Chodíš? Hej. Teraz by bolo treba postaviť tieto, ako sa to volá. Čo? Stajne na kone. Dobre, to spravíš. Dobre. Z čoho? Z kameňa? No, drevko normálne. Tyčku. Tam postava, tam budú dve. Ohrada? Či iba ich priviažeme o tyčku? Hej. Neviem, či máme dosť stringu. Stringu mám asi 10. V česku. Tak ich zoberem a spravím z toho tieto. Mám dva ešte dva mám pri sebe. Takže dosť veľa ľudí chce vedieť, ako sa kraftí laso, takže ja to teraz ukážem. Vo veľkej či v malej. Tu máš 2 stringy, s mojimi je to 8 a tu máš ďalších 5. Dobre, ja mám 6 slime ballov,
zase ja som mal dosť. Takže teraz ukážem, ako sa to kraftí, ak si to pamätám dobre. Alebo či si... Ale... Nie, počkaj. Zabudol som. Nie. Tak a tak? Jo. Takže si to pamätám. Takže pre tých, ktorí nevedia, takto sa kraftí laso. Počkaj, mám spraviť koľko vydá? Hej. Koľko ich máš? 6. Ale už nemám vlákno. Braňo, 3 dávam do truhlice tebe a 3 si berem, OK? Dobre. Aha, zase úroda, idem pozbierať. Táto malá záhradka celkom dobre rastie. Už mám 38 melónov. Nemusím nič loviť. Dobre. Tak idem nasekať dosť dreva. A postavím tie stajne. Kde postavím tie stajne? Vedľa domu, to si také tyčky dám. Aby som postavila niečo ako ohradu. Na dohľad. Máš koňa? Hej, hej. Takže si zapamätal, kde to bolo. Hej, len som si dať do ruky toto niečo, asi neviem čo. A sadne si na ňo pravím čo aj. Myslím, že počkaj. Lavím. Nie, pravím. Hej, pravím. Pravím. Najskôr toto trochu vyrovnám a spravím tu hneď vedľa mojho domu. Ups. Ako sa ti darí? A ide to. Ale sa pohľadí, veľmi nechytí. Ale rozmýšľam, ako to spravíme, že zoberieš 2 koňov. Pamätáš si, kde to je, alebo? No, ako tak. Ja chcem potom toho takého, čo vyzerá ako indiánsky, čo má také veľké flaky. Toho chcem ja. Tak sa môžeš portnúť. Ja, ako sa vrátime domov. Vieš, že tak sa 20. Tak ako sa vrátime, no. Radšej sa nejdem portovať. Radšej nie. Nerad by som prišiel o tento dom. Že nie. Veď tu máme všetko. Už bordodometru, záhradku, ktorá má každú chvíľu melóny. Nemusím to ani pristavovať. Tu je celkom
presne ten. Presne ten sa mi páči. Takže o chvíľu, diváci, keď uvidíte môjho konia, mne sa taký páči. No, už aj trstina rastie. To viacej žiarovie. To nie sú žiarovky. A čo to je? Životy ty žiarovky. Ale tam taká žiarovka. Žiarovky. To je nový odborný názov pre konské životy. A tam to pozri, vyzerá taká žiarovka. Mi zabij koníka, lebo ti zabije tvoje. Že ho mám nezabiť? OK. Máme 2 minúty na kon... Rýchlo shift. Slav, lebo ťa to zabije. Braňo, máme asi 2 minúty, kým to skončíme let's play, takže... Počkaj, keď ti donesie koníka. Mal by si švihnúť. Alebo tento let's play trošku natiahneme. No nevadí. Tak obzrieť miesto na hrad pôjdeme v ďalšom let's play. A v ďalšom možno tam začneme pekne vysekávať stromčeky postupne. A ty sám že to vyzerá ako žiarovka. Počkaj, sadnem si na tvojho koňa. Vyzerajú vám tie životy, nie moje, kde mám brnku, ale tie na opačnej strane ako žiarovky? Napíšte to potom do komentu, dobre? To by som bol zvedavý. Boli by sme veľmi vďační. Boli by sme... Vieš, ako si vyzeral, takto z diaľky by si vyzeral, ako by si sedel vo vzduchu. Boli by sme veľmi vďační, keby ste rozhodli, či to vyzerá ako žiarovky, alebo viac ako srdiečka. Podľa mňa ako srdiečka, podľa Rkola ako žiarovky. Jo, toto je môj koník. Čumte na ňo. No nie, jak mu tam name tag? Čože? Name tag, ako mu dám. Potrebuješ kovadlinu. V tej ti to minie Ako celkom... sa tamto? Kovadlina? Konský armor, kovadlina, bude to asi. Konský armor, ten sa tiež nedá postaviť, to musíš iba v spawneri získať. Aha, takže potrebujem železo. Potrebuješ jeden železný blok a tuším, počkaj, 1, 2, nejaké 4 železa. 4 železa a 1 železný blok. Už sa začína pomaly spievať a už by sme mali aj skončiť. Máme minútku. Železný blok je tu. A 4 železa. Hore dáš železný blok a dole pod toho dáš ako do podstavca. Nie, sem a sem. Tak? Tak vlastne 3 železné bloky. 3 či koľko? 3 sem ešte a sem musí ísť ešte železný blok. A koľko želiez? Neviem. Ak chceš železo, tak si zober u mňa dole v česte. Lebo ešte jeden železný blok potrebuješ. Lebo name tag mám, ale... V tej, tam, tu máš 29 železa. Dobre, to mi stačí. Rovno si to mohol craftiť aj dole. To je jedno, mne sa viacej páči, ale... Dobre. Tak keď urobíš kovadlinu, tak by sme to už mali aj ukončiť. A inak sme sa chystali spraviť už aj niekedy... Tamto. Enchant table. Hej. Máš ten obsidian ešte? Obsidian mám. A nemáme stále tú kožu na knihu. Naozaj. No tak v ďalšom... V ďalšom let's play pôjdem zabiť kravy, či som... Nie, veď ja pomimo let's playa sa pokúsim nájsť krávu, lebo dosť dlho som tu žiadnu nevidel. A premenuj to na také meno, aké chceš, aby sa volal tvoj kôň, ten name tag v kovadline. Takže tu už máš kovadlinu. Ako chceš, aby sa volal? Rokolko? Zaujímavé. Dobre, teraz si ho zober, budete to stať 5 XP bodov. A teraz keď on im klikneš 5 levelov, nie 5 XP bodov. No, nie na môjho, toto je tvoj kôň. A pozri, teraz keď na ňo ukážeš, tak sa volá Rokolko. Všimol som si. Dobre, takže teraz by sme to mali ukončiť. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte lajky, odbery a ak chcete vidieť ďalšie, tak dajte... Čo? troška to pomýlil. Ak ďalšie video vydáme, tak do 2 dní, možno aj skorej. Dobre, takže lúči sa s vami MTG. A Rko.